členov z radov kňazov a laikov. Prvé celoslovenské stretnutie hnutia sa konalo v Lučenci v roku 2001. Mariánski ctitelia z celého Slovenska putovali do Lučenca opäť po 20 rokoch. Stretnutie začali modlitbou ruženca v kostole navštívenia Panny Márie. Cieľom mariánskeho kňazského hnutia je vlastne je to dielo Panny Márie, kde ona v prvom rade volá kňazov, aby sa zasvetili jej nepoškvrnenému srdcu. Toto zasvetenie sa deje prostredníctvom večera diel stretnutí v modlitbe. Krem kňazov prijímajú toto pozvanie aj mnohí veriaci, čo dôkazom je práve aj toto naše stretnutie tuto v Lučenci. V duchovnom programe nechýbala svätá omša, prednášky, adorácia a aj večerný sviečkový sprievod ulicami mesta. Veľmi sme šťastní, skutočne šťastní, lebo hovoríme tomu, že je to historická chvíľa, pretože v roku 2001 bolo prvé celoslovenské večeradlo u nás v Lučenci a vlastne vtedy sme pocítili už taký dotyk Panny Márie a Panna Mária sa z nás vytvorila družinu, aby sme spolu s ňou sa modlili vo večeradlách. Sme radi, že je to u nás. Snažili sme sa to pripraviť tak, aby nie len pútnici, ktorí k nám prídu, ale i my domáci, ktorí dúfam, že budeme v hojnom počte, sme načerpali u Panny Márie novú silu, nové milosti do ďalších našich krokov a nášho života pre celú farnosť i pre celé naše mesto. Ďalšie celoslovenské stretnutie mariánskeho kňazského hnutia sa bude konať budúci rok v septembri v Banskej Bystrici.